postav sa už na vlastné a splná hrdla krič, že nebaví ťa stále hľadať lásku v tvojom oku. Chytili frajera, sprejera, frajera, že písal na sienu sprejom, ľúbim ťa. Niekto, kto by počul tvoj, sa to nedá a nedá. Nič nie je, ako by malo byť, nie je to, ako vo filme. Kamarát sa vytešuje a papír si vypisuje a zatiaľ odpodál, okradli mi kamošku v minú roky. Neverte ľuďom, čo vás chvália. To je staré čínske príslovie. Niečo od vás chcú,